po tréningu, ktorý sme absolvovali ešte v Žiline a presune do tureckého strediska Kemer, sme už vlastne absolvovali 4 tréningové jednotky vo veľmi príjemnom počasí a na kvalitnej ploche pred tým samotným zápasom, ktorý nás čaká zajtra. Prvým vstupným na tomto sústredení s Andžim Machačkalou je pozitívne, že už je k dispozícii Maťo Jelič a Jožko Piaček, tí môžu, už aj počítame s tým, že zasiahnu zajtra do zápasu na určitú časť. To je veľmi dobrá správa pre nás. Viktor Pečovský pridáva vlastne v intenzite zaťaženia a jeho stav sa výrazne zlepšuje. Takže veríme tomu, že už v ostatných dvoch zápasoch bude plne k dispozícii, aby sa mohol k nám už zapojiť. Tesne pred odletom musel Kubo Power ostať doma, tak preto týmto aj pozdravujeme a držíme mu palce, aby ten jeho stav sa výrazne zlepšil, aby sa mohol k nám pripojiť. Ostatné veci sú vlastne v tom úvode toho sústredenia veľmi, veľmi dobré pre nás, pretože nám praje aj počasie a plochy, ktoré máme k dispozícii, sú veľmi kvalitné, tak sa môžeme dobre pripraviť na to, čo nás bude čakať v samotnej súťaži.